Vystavenie a odoslanie faktúry vám v iKrose nezaberie viac ako minútku. Poďme sa na to spolu pozrieť. Vaše údaje sa automaticky vyplnia z nastavenia účtu. Údaje o odberateľovi si môžete načítať z registra firiem. Podľa potreby upravíte dátum vystavenia, dodania a dátum splatnosti. Zadáte IBAN a nezabudnite aj na spôsob úhrady a dodania. Načítate položky z vášho cenníka a v prípade potreby doplníte zľavu za doklad. Takto vystavenú faktúru už iba odošlete svojmu zákazníkovi a čakáte na jej úhradu. Jednoduché, čo poviete?